Tak, dnes posledné videjko, ukážeme si Rochester, prémiový krížnik 8. úrovne, je to trieda Oregon City, je to novší model oproti predchádzajúcom Baltimoreu, alebo bol triede Baltimore, má vylepšené háčka a inak usporiadané háčka ako mal Baltimore, to znamená, máme to trošku advancnuté, ostali mu ale 203 kanóny, to o čo Rochester prišiel je radar oproti Baltimoreu, to znamená, 203 12 sekundový reload, základná HP 41 900 na tier 8, dostal 15 9, bohužiaľ maximálny a rýchlosť 34,7, čo je úctihodné, vylepšenia klasické, bohužiaľ ani pri moduloch, ktoré si dávate na loď, sa nedá dostal nejakým spôsobom proste zvýšiť, to znamená, že jediné, čo maximum dostanete, fakt 15,9. Výhoda je, že hečka sú fakt slušné a silné, 2800 damage, 34 mm prieraznosť, to je v základe, 823 je rýchlosť, to znamená taký mierny poloblúčik. APčka, samozrejme, to sú tie silnejšie, to znamená 5000 damage a síce majú akože sú letia pomalšie, ale sú tie vysoko prierazné. To, čo máte klasicky je DFA, to znamená obrana protilietadlová palba Hydro, na 5 km pre lode 3,5 torpeda a to čo máte navyše je normálne štandardný klasický americký smoke, čo sa samozrejme hodí vo veľa veľa situáciách, to si ukážeme samozrejme v hre samotnej. To o čo ste došli je radar, to znamená oproti klasickému Baltimoreu, Baltimore má na výber buď hydro alebo baráž, radar alebo stíhača. V prípade Hydra máte úplne rovnaké Hydro, v prípade toho Baltimoreského radaru ten radar bol na 10 kilákov, čož v tomto prípade vám proste fakt jednoznačne chýba. Tie granáty sú úplne podobné, to znamená jeden aj druhý, tie delá kompletne rovnaké, hovorím, jediný rozdiel je fakt v tom, že ten Rochester proste má trošku boostnuté Ačka a s tým, že namiesto radaru ste dostali proste smoke a máte obidva tie spotrebáky aj Hydro aj baráž dokopy. Je to, nehral sa s tým úplne že špatne, to čo má najväčšiu chybu táto lodička, alebo to čo je obrovitanským spôsobom chyba je to čo kritizuje na všetkých križníkov 8. úrovne a to je, že nemá heal. Niektoré premiovky na 8. heal majú, táto premiovka ho ale nemá, to znamená všetko čo dostanete do lodi, akékoľvek poškodenie je v podstate finálne, neviete ho dohealovať žiadnym spôsobom. To znamená, bohužiaľ ani americký žiadny kapitán nemá automatický heal ako napríklad Yamamoto alebo prípadne nemecký kapitán po troch spotnutých loďach, takže tu si fakt akože tými HPčkami veľmi nepomôžete. Každopádne hra sa s tým veľmi zaujímavá, pretože pokiaľ sa nájdete pozíciu, kde viete slušným spôsobom upalovať nepriateľské lode alebo pri prepnutí APčiek dáva tomu do boku bomby, je to fajn. Vďaka Hydru viete naháňať aj tie DDčka, aj napriek tomu, že ten radar by bol v niektorých prípadoch ohodne lepší oproti Hydru samozrejme pri tých DDčkách. No každopádne ukážem si to priamo hore, pretože to bude asi to, čo vás všetkých zaujíma asi úplne že najviac. Ešte možno spomeniem to a niečo, čo sa tvári ako pancirovanie alebo plátovanie. Obšívka 27, vrch 27, boky 27 až haha, ide dole. A 152 je citadelová prepáška, takže dokonca citadela je klasicky medzi vežami. Má 152, ten predok je 76, to znamená, je to také. Najvyšší pancier samozrejme na čelách veži 203 a 152 chráni veliteľa. Takže, kartónik, ale kartónik, s ktorým sa sem tam zahrá fakt hodne dobre. No samozrejme, koho iného zoberieš na robenie videa ako toho najpovolanejšieho zo všetkých, Tigra 1. Tiger 1 je proste legenda mori. Ničiteľ, počkaj, jak mi povedal, aby som to napísal. Ja som to zabudol napísať, ja sa hlboko ospravedlňujem, ale on povedal, tuším sám o sebe, že je legenda mori, ničiteľ, vládca všetkých morských príšer, Neptunov nevlastný brat, Poseidonov vlastný syn, Zeusové ľavé varle a už si ďalej nepamätám, pri tom varleti som proste skončil. Každopádne Láďo, alebo familiárne povedané, Lacko zobral Loenga. Takže ide byť sranda. Toto bola naša spoločná, neviem koľká tá hra, pretože fakt dneska trpíme, dneska boli tzv. Tie týmy, jak Libuša Šafránka hovorila, ty chcel svátečný, no tak nejak dneska vyzerali kompletne týmy v tejto hre.
každá hra maximálne odlišná, ľudia absolútne nechápu, čo sa tam deje. Podľa mňa polka z nich ani netuší vlastne, že hrá nejakú takúto hru. A oni možno myslia na niečo iné, alebo už možno rozvoňávajú doma prípravy na zajtrajší štedrý deň. No, my sme si hľadali taký nejakú polohu, nejaký ten matchmaking, taký slušný, skúšali sme to s bitevkou, s lietadlovkou, kde by sa ten Rochester najviac uplatnil. Najlepšia kombinácia fakt je taká, že pokiaľ teda hráte sami, tak držte sa za DDčkom, pretože pokiaľ tým, že vy máte smog a chcete ho využívať, tak chcete, aby vám to niekto spotoval, to znamená svietil. Úplne najideálnejšie je samozrejme tým pádom do divice zobrať nejaké deadlock, ktoré teda bude ochotne vám robiť tú devku, ktorá vám to nasvieti a nebude to veľmi farmiť, aby vám teda niečo nechal v prípade, že robíte videjko. Ja som samozrejme mal najlepšiu devku na svete, takže tým pádom to bolo vybavené, to tak samozrejme uvidíte. A čo mám k tomu povedať? Hečka to má obstojné, damage dávajú slušný, väčšinou tie granáty ale neprebijú to, čo by prebiť možno mohli. Nezvyšoval by som tam určite i hečkom, to absolútne netreba. Myslím, že by som v tomto prípade som dokonca rozmýšľal nad takým divným middletom, že by som posiel hečka ako samotné. Neviem, či by to bolo dobré. Každopádne APčka to funguje plne proste šialeným spôsobom dobre. Aj do vyšších tírových lodí, takže tam, akože tam to vie zapadnúť fajne. Tam došla hneď takto z úvodu Fubuki, neviem z akého dôvodu. My sme z toho obidva samozrejme pustili hydro. To je to, čo hovorím, že vy proste do DDčka potrebujete ísť takzvane hneď z úvodu a ze startu. Ja hovorím Láďovi, že Lazovi to padlo. Tak první krev bola tuto pre pána Lojangovi. Akože ja samozrejme svietím, spod je 10. Pane Bože, 10-6 mám taký dojme spod. To som si povedal, že Lazo Broadside, Lazo AFK, tak Lazo AFK nakoniec nebolo. Takže zapadlo mi to tam len takto za dve citadely. Ako pekne 11 na úvod, Lazo sa pohlo dopredu. A na to mi kričí pán Lojang, že ja ti to budem svietiť, hovorím, no to by si mohol, oni sú za skalou, takže vieš, čo môže svietiť. Štandardný americký smolčík, samozrejme veľmi dobre sa v ňom sedí, veľmi dobre sa v ňom chytajú torpeda, vy máte hydro, takže to by ste museli byť fakt akože úplná lama, my ste dostali torpeda do smoku. V tomto prípade, no každopádne, my sme utežili zase na Lazo, lebo Lazo samozrejme, ja si s Lazou, kúkni sa na chlapca, neko. Vidíš, dostal otočený broadside, nedostal úplne bombu alebo ničiváka, ale akože aspoň niečomu tam sa padlo na pamiatku. Caracciolo, inak keď kúkam na to Caracciola, myslím, že snajím bol v miestnosti aktuálne slash na TS-ku a mám takú dosť divnú, aktuálne mám stále v hlave tú predstavu a to, čo mu vlastne Láďo rozprával, pretože on má veľký problém čítať názvy lodí, proste hold, má to takto nejako vymyslené v tej hlavičke. A Lazo dokázal teda identifikovať ako Lazo správne, to, akým spôsobom čítal Caracciola, to už na neviem napodobniť, ale viem, že to bola nejaká veľká zhatlanina úplne všetkého možného na svete. Novorosiska tak samozrejme nevedlo identifikovať takisto. Nové Mexiko povedal, že OK, to je Mexiko, hovorím, tak to si konečne trafil aspoň jednu loď správne, to si zlatý. No, Mexiko došlo, Mexiko malo veľkú smolu, pretože vidíte, že ten smolčík je proste akože luxusný. Výstrely zo smolku sú na 6,8 km, keby som zabudol povedať, to znamená, že pokiaľ niečo není bližšie ako 6,8, tak akože ste safe. A Mexiko mi zahrlo, to si hovorím fajn, tam budeme na nejaký ten damage, toto mi pán Vlojangovi hlási, že máš tu 3 bitevky, to je farmy, pozri sa, len si strelaj, hovorím, divaj. Tak ja to teda budem strieľať, samozrejme, tak si to pofarmuje, Mexiko si to uhasilo, hovorím, ty kokos, tak to si ideme zapalizovať Mexiko, ale mohlo by mi to Caracciolo zahoreť. Medzi tým Láďo samozrejme znova používal všetky možné výrazy, len Caracciolo. Netoším, čo všetko mi tam splietal dokopy, ale každopádne ja som sa naučil, že akože asi myslel tú loď. Nič iné tam na tej ľavej strane okrem toho Caracciola nebolo. Mexiko od niekoho iného chytilo oheň, čo som bol prekvapený, pretože ako keby som ho ja chcel znova zapaliť, tak akože ani hovno. A Mexiko okrem toho ohňa od niekoho iného prestotu chytilo aj tie torpeda od Hatsuharu. Takže Mexiko dopadlo spôsobom, že mne si to skončil smog, ale keďže predo mnou bolo vlastne mŕtve Mexiko v tej chvíli, tak to bolo úplne jedno. Začal som svietiť na, mám dojem, na Caracciolo alebo na niečo. Neviem, či či Caracciolo, či ma osvietilo ponad ten kopec, čo ma bolo vidno. Každopádne ja som sa snažil trošku akože pohňuňať, čo som práve povedal za výraz, to je jedno, to mám, to je proste od Láďu, pohňuňať, to je jedno. Nebudeme sa k tomu ďalej vrácať, cudia noce, buďte na mňa milí a slušní. Láďa mi hovorí niečo, tu je, hovorím, bude podľa pinimapy Akatsuki, hovorím, poďme do nej. Akatsuki samozrejme, smolík, pacholík, nehydra na menej za 5 sekúnd. Na strednej časti obrazovky je to vidno, keď sa načíta
Akatsuki nelenže nabehlo čelne na nás, neviem z akého dôvodu, ale dokonca pustil všetky kompletné sadky trope na Hatsuharu. Takže Akatsuki akože veľká smola. Hovorím si, ježiš, to je super. To bude fajn. Akatsuki samozrejme zase som ja nezabil. To už si hovorím, mohol som mať tretí kill, alebo štvrtý už minimálne, pretože tu furt niekto niečo vyžiera. Fubuki vyžiera Láďo. Mexiko vyžerali hentu napravo. Akatsuki vyžeral zase York, hovorím, tak to je super. Vidíš, že ja to robím videko, potrebujem nahodiť nejaký ten damage, nejaké tie kiličky a proste tu nikto nespolupracuje zasa. Nechápem. Tie animáci, neviem, idú Vianoce alebo sú Vianoce vlastne od zajtra začína Vianoce sviatky. Hneď štedrým dňom a pozri sa na to. Jako, tí ľudia nie sú vôbec žičliví v tej hre. Musí sa snažiť im, neviem, brať tie HPčka násilím. Vôbec nechápem, prečo proste ti ich neodovzdajú jak vianočný darček. Jaké by nevedeli, ty vole. Keď sedí Black v premiovke, je to preto, lebo robí video. Otočím sa, broadside, vypne motor, však chodil sa slučne. Aspoň na tie Vianoce. Na to hovorím Láďo, vidie nám sem kit, je na hydre. Láďo, zapol som hydro, vidíš kida. Hovorím, vedie na mojom hydre ten kit, celý čas. Nevadí, tak je na mojom hydre. Hovorím, OK. Ten tak poďme dávať teda kidovi bomby. To ste 200 roky, ktoré keď zapadnú do dedečka, tak to fakt, že akože bolí. Samozrejme hovorím kidáka, aby mi niekto fakt nemusel vyžrať tentokrát. Chvala bohu sekundárka, lebo už tam letelo toho Loanga hnusného. Takže aspoň Kida som si uchránil pred tým killstealom. Ďalej pokračujeme s farmou na Karachiola, ktorý ani nemám poňatia, či vlastne vôbec zahorol, nezahorol. Viem, že hore nechcel polovicu hry. Takže celý bol divný, to tomu trafilo asi čelné veže, takže, alebo čela veži. Alebo nejakú srandu, či ich mal vytočené na nás. Takže damage nedostal. V tomto prípade samozrejme veľmi dobrá pomôcka, prepnú proste APčka a jebnú tam rovno do broadside-u. Ne takto, ešte lepšie, to musíte trošku akože lepšie mieriť, ako hovorí Ruslan. Stačí dobre mieriť, všetko pôjde. Teraz tá najväčšia feature, že máte smoke. Že v podstate chcete ich naháňať. A veľmi sa bojíte o svoje APčka, ktoré nedohealujete. Tak doslova si viete vďaka tomu smoku dovoliť dojsť do pozície, kde by ste normálne s križníkom nevošli. By ste sa len krčili niekde za ostrovom, toto už bola konečne poriadna rana. Tak si hovorím, toto je celé fajn, on to Karachiolo vyzerá, že si pekne vypapám, pretože ako moje a chvala bohu bolo moje. Odzadu ten Citen sa snažil nejakým spôsobom to tu dopušovať. Tí chlapci boli zmetení, je deň pred štedrým dňom, takže ako musíte radosť s tým, že tí ľudia nevedia. Bohužiaľ APčka síce pekne pošušnali ten Citen, ale dostal len za 2800, úplne divný vypočet damage, keďže to boli 4 priame penny, jeden overpen, takže by si čakal proste, že toho damage bude viacej. Teraz to bolo opačne, 3 overpen, 1 pen a damage od 2000, takže ako tá hra si fakt robí s tým damageom, čo chce a ako chce. Neviem prečo to tak niekedy ráta, niekedy inak, ale tak ako, čo už zvykli sme si na to. Ja som si povedal OK, tak keď nejdu APčka pod týmto úlom, tak pôjdeme hečka, pôjdeme to upalovať, keďže pán sa zaujíma s tou Hatsuharu. Keďže Hatsuharu je mŕtkavá a cítim sa jeho Láďovým torpedám, Hatsuharu si proste povedala, že takto už to ako nepôjde, jebne mu torpeda z kilometra a pol. Tak Hatsuharu mu proste spravila bukake, jedno torpedko tam došlo. Ja si hovorím, fajn, Mindseek Broadside, ten ma nevidí, lebo som ešte nestiel prejsť spolko lode von. Teraz už áno, lebo však Dilino. Pozri sa, 8000 bez citadely, hovorím, prečo nemal citadelu, hovorím, kam som namieril. Pekne mierim, slušne, snažím sa. Pekných 7 trafilov, to bola úplná pecka, hovorím, poďme po farmi toho Mainca. Teraz som dostal spojenca, lebo je tam hlúzi. Hovorím, kokos, tak ako citadela zasa nikde, hovorím, čiže kto si to hrá zo mňa, robí srandu. Dívej sa, krásne tam lietajú tie granáty na toho Mainca. Konečne dostal na prdel jednu, takže hovorím, fajn. Celý čas mohol byť môj nádherne pofarmený damážik. Tu som si to proste takto musel na 3 krát niekde upižľať. Andrea Doria ho doklepla, pretože však samozrejme ja som trafil úplne hovno. Tu sa potom na konci ešte vytočilo Atago. Fanúšik Godzilla, že Godzilla fan. Lol, celé zle. Citen presne ešte vytorpil niekoho. Gatago chytilo citadelu z tejto vzdialenosti. To je to, čo hovorím, proste prerazie uli. Pod tými tápečkami sú proste zub. Super. No, hej. Tak, opúšť som si monitor, opúšť som si ruku, môžeme pokračovať ďalej. No, Citen dostáva odo mňa výkrm, pretože zase naháňame ten damage, lebo však ako som bol spomínal, čím viacej damage vo videu, tým viacej lajčikov a páčikov a všetkého ostatného. Takže sa snažíme Citena zase upížľať tými APčkami, keďže vieme, že preraz je proste uzvýšený a lepší, že bla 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 a tie uhly a bla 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 a všetko ostatné k tomu, vás to aj tak nezaujíma. No bohužiaľ dostával odo mňa úplne prda hovno, akože fakt strašne málo, tak si hovorím, nevadí, dobre, Novorossijská košestka by mohla akože
predsa len popapať trošku toho viacej, pretože ako ja som osmička, tak ako nebude si to na mňa nejaký malý sedlák, aj keď sovietský, ale vyskakovať. Tak dostal to za dvojku, hovorím, kámo, to je málo, akože daj mi viacej. Už máme zasa tých 117, to je ten damage, ktorý som robil v podstate na tých dvoch predchádzajúcich videách. Obidve končili 117, hovorím, kámo, ja chcem viacej, ja chcem viacej, ja chcem viacej. Tuto dostal viacej, hovorím, toto mi sa nikto nevyžere. Samozrejme, do iný, Repulse, čau, ahoj. Takže takto nejak sme skončili, no a potom nám to začalo tak robiť strašné nervy. A v tejto chvíli by som chcel upozorniť, neviem teda, či poznáte nejakého admina z Wargamingu, ale teraz začne nastávať situácia, ktorú by som rád reportoval. Aj napriek tomu, že teda deň pred Vianocami, tak ja som sa snažil teda to atako nejako pochrumať týmto spôsobom, aby teda som kvôli vám spravil čo najväčší možný damage. A idem si ti takto normálne potom ataku, sústredím sa na to mierenie, že či to atako sa nevytočia, pozri sa, torpeda spredu. Chápeš to? Normálne má torpy vlastnú Loyang. Tak som sa snažil odhonať proti ponorkovou palbou. A Loyang sa tomu úplne úspešne vyhol, medzi tým ako sa atako vyhýbalo mojim hečkám, Loyang sa vyhýbal proste proti torpedovej letke. Ja si hovorím, kámo, snad som to dedečko, ten torpedobrec vystrašil, pretože ako to ešte keď vlastne po tebe palí, no to je úplne celé zle. Teraz počuješ, ako vyhadzuje proste on tie hlbinné nálože, medzi tým ťa torpí ďalej. Ty sa znova snažíš ďalšou letkou odohnať toho hnusného Loyanga, medzi tým na atako dopadávajú tie náboje. Proste normálne nervy, stres ešte ku koncu, pritom vyhrávaš úplne evidentne jednoznačne. Medzi tým ten Loyang sa to snaží dobehnúť a chvala Bohu, hra skončila, pretože určite by ma ten Loyang dostal. A rád by som ten Loyang reportoval, ale nemôžem, pretože vstúpili sme do hry v rovnakej divízii. Takže, chlapci, devčatá, Rochester 1, 2, 5 a 3 kily. Není to najhoršie, není to najlepšie, je to fajn, akože osmičkový krížnik s 12 sekundovým reloadom, takže celkom slušný damážik pre mňa. Čo sa týka hrateľnosti, hral som to asi miliónkrát už tú loď, takže fakt akože štandard mám niečo nad 80, mám taký dojem. Ale priemer neviem, či už nebude trošku vyšší, môže sa pozrieť, komu štatistika je otvorená. Takže musím povedať, že veľmi príjemné hranie, vďaka tomu smonku sa viete buď postaviť normálne klasicky ako krížnik ku skale a kryť sa skalou a v prípade, že vám nedovoluje situácia kryť sa skalou, tak ten heal, tak ten smok fakt pomáha a tým, že do toho máte aj hydro, tak tým pádom vám sa nestane to, že vás niekto vytorpí na hulváta do smoku, takže pokiaľ si to pošetrite, že automaticky so smokom púšťate hydro, je to fajn. Čo sa týka protilietadlovej palby, v tejto hre to veľmi vidno nebolo, pretože tu nám nikto nelietal, ale v nejakých hrách predtým, kámo, sme rektili lietadla jedna po druhej, hrali sme dvoch bratov, išli sme stredom mapy. Bola tam lietadlovka, myslím, že po asi 5 minútach ju prestalo baviť na nás lietať, takže vedela prečo. Každopádne, Rochester pre mňa zábavná lodička s tým smokom, bez toho healu, je to taká akože dobrá kombinácia, je to síce len zadublony, takže môžete zvážiť jej kúpu, ale za mňa sa s tým rá fajn, takže tak, aby ste mali niečo pekné vianočné odo mňa, no a ja sa idem rýchlo to vyapoldovať tieto tri videjka a budem sa musieť pozrieť, či teda večer bude stream alebo nebude, alebo vianočný stream ráno, ale z najväčšej pravdepodobnosti asi do obeda vám dáme nejaký vianočný 24. stream, aby ste vedeli, že vám zaželám veselé Vánoce a kosti z kapra v krku. Tak zatím papa.